Necestujem sama, veď môj ocko nás všetkých vezie. Idem k detkovi. Domovina, namietajú niektorí svetom skúsení ľudia, to je už len taká nostalgia. Krpce, fujara a halušky. Kdeže sú už tie časy na smiech. Pravda, že kto pod domovinou vidí len niekoľko tých vecí, ľahko uverí, že už domoviny niet. Často si povzdychne môj detko. Vie tak pekne rozprávať o všetkom, čo v živote poznal. Najradšej mám, keď hovorí o prírode. S ním vždy tak rýchlo uteká čas, ako s krásnou knihou. Otec, daj mi na ňu pozor! Kde tak bežíš? Nemusíš sa tak ponáhľať. Neboj sa, neuletia ti.
Katka. Katka. Pozri sa, koľko vajíčok nám zniesli sliepočky. Chodia mi tam dozadu na slamu. Bude na praženicu. Aj lastovičky som objavil. Robia si hniezdo tesne pod strechou. Vybral som jednu škrydlu, aby mali viac miesta aj svetla. Aj tam, kde vartášim v robote, máme lastovičky. Len ženy niekedy zatvoria dvere. Vieš, vypílil som z jednej dosky vrch, aby mohli vletovať donútra aj von. Keď budú mať mladé, prídeš tam za mnou a potom ti ich ukážem. Dobre? No, chutíte, čo? No by povedal. Vieš, u nás sú vajíčka iné ako na meste. Tu sliepočky vyzobkajú všetko zelené a od toho sú žlčky také pekné, žlté. Keď sa najeme, pôjdeme do záhrady. Ukážem ti včielky, vyplejeme burinu, ošetríme jahody, musíme skontrolovať aj vinič, aby nám ho nechytila perenоспóla. Lebo vieš, teraz na jar všetko je v plnom puku. Teraz je najkrajšia. Máj, to je pekný mesiac jarný. Vtáčkov si vypočuješ, ako pekne spievajú. Niečo ti poviem. Tam, kde ja chodím do Varty, tam ti nádherne spievajú vtáci, tam je blízo les. Celú noc ti sláviky spievajú. Večer húkajú sovy. Slávici točú až do rána. Nad ránom sa ozve už kukučka. To ti je hotová nádhera. To by som ti doprial, Katka, počuť. Paradajky a papriku už máme nasadenú. Teraz si ešte zasejeme Benedikt. A čo je to Benedikt? Benedikt to je taká liečivá rastlina. Ja ju pijem z nej čaj na zažívanie, lebo ja už nemám dostatočné zažívanie, vieš. V lete si z nej nasuším vňačku a v zime potom si varím čaj z nej. Je veľmi chutný a zdravý. My v meste pijeme kakao. No vy v meste pijete kakao, ja viem, ale u nás na dedine sa pijú aj liečivé bylinky, aj čaje, pretože my, starší ľudia, ktorí máme svoje rôčky, my si musíme svoje zdravie vážiť, vieš. To už nejde bez tých čajov u nás. Aj my pijeme aj kakao, aj mliečko, ale čaje sú zdravé. A uvidíš, aký dobrý čajík bude z tohoto Benediktu. Naša zem skrýva ešte nejedno tajomstvo, ako tu, neďaleko na kopci. Neznáme zostávajú jej poklady, ale občas ich prezradí a ponúkne tým, ktorí ho hľadajú. O živote našich predkov sa budeš ešte učiť. Ľudia si odkazujú z pokolenia na pokolenie nielen
Keď slnce zasvieti, zima preč odletí. Už letí, radujú sa deti. Slnko pekne hreje, na deti sa smeje. Smrtná nedela, dnes kľúč podzela, svatému Júru sem ho podala. Aby hore stál, pole odmykal. Smrt, ovci, kyselice, dosci, kyselica, kyselá, 4. A smrt utopíme. Slovenčina, slovepis, dejepis. Žureková. Vezla? A ona teraz odišla na 2 mesiace preč. Slnko, poď na naše líčko. Dáme ti vajíčko. Ak neprídeš dnes, uchytí ho pes. Už vám to letečko neseme, buďte vy, babičky, veselé. Dajte na vajíčkové vodve, tak vám to maličko ubudne. Letečko pekné, zelené, už vám ho, babičky, neseme. To je krásne ráno. Detko nerozpomenie babkinu šikovnosť a usilovnosť, ktorou začínala každý pekný deň na priedomí. Tu je ráno vždy plné práce. Keď som mala 10 rokov, tedy sme sa to naučili. Aj kamarátky, čo sme vedľa spolu boli, sme si to plétali na kroje. A potom sme teda, keď aj večer sme boli, sme si aj vyrábali v susednej dedzine. Tí tiež kupovali to na kroje. Na koľko razy sme išli aj k nám, aj k susediky plést. A potom už keď sme boli večer, aj chlapci došli za nama. No vidíš, asi si niekde prechladla, ako moja nebožka babka. Ešte teraz na jar slniečko nesvietí tak pálivo, tak silno. Aj ona si myslela, že je už teplo. Vyšla do záhrady, sadla si na trávu a nachladla. Predstav si, dnes ráno som zastihol bociánov. Klepali. I to máš iné s takým bociánom. Ten sa ti brodí, čaporí, po studenej vode po kolená, chytá žaby. Neprechladne.
čo všetko môže nájsť človek v starej stodole. Je plná tajomstiev ako začarovaný hrad. Len sa nesmieš báť vkročiť. Najťažšia je rozlúčka s tým, koho si obľúbiš, ako ja svojho detka, ktorému ďakujem za krásne chvíle. Tu som si našla svoj druhý domov a priateľstvá na stretnutie, s ktorými sa budem tešiť.
časti Južného Stredomoria postupuje cez Balkán nad naše územie. V súvislosti s tým počasie... Necestujem sama. Môj ocko nás všetkých vezie vo svojom diaľkovom autobuse. Každého za svojím cieľom. Nejak babke z maminej strany na prázdniny a detkovi zastaví v Bardejovských kúpeľoch. Určite si oddychne uprostred tej krásy a ja mu to prajem z celého srdca. Ďakujem. Otec, a nezabudni, do kúpeľov sa chodí oddychovať. Neboj sa, záhrada tu není a včely ostali doma. A pozdravuj mi Svatku a nevestu. Pozdravím. A na Katku mi daj pozor. Dám, neboj sa. A dávaj pozor na cestách. Dám. Kde sa vzal, tu sa vzal, Spišský hrad je ako z rozprávky. Vôjdeš a prekročíš storočia. Ani som netušila, že tu stretnem ujo spisovateľa, ktorý mi prezradí jeho tajomstvá. Lebo každý hrad má svoje tajomstvo. Neboj sa. Ja sa nebojím. Ja, smelá. Ako sa voláš? Katka. A nevolá sa náhodou Hedviga? Nie. Ukáž ruky. No veď si povedala, že sa nebojíš, tak ukáž. Nemáš zlomený malíček? Nie. Ani tento? Nie. Prečo? Lebo sa veľmi podobáš na jednu dievčinu, prekrásnu dievčinu, ktorá sa volala Hedviga. A o nej hovorí povesť, ktorá sa viaže k tomuto Spišskému hradu. Lebo každý hrad má krásnu povesť. A tento má o Hedvige. Mám ti povedať? Tak raz na tomto hrade sa konal veľký bál. Vieš, čo to je bál? To bola taká diskotéka kedysi pre princezne, pre šlachtu a pre rytierov. No a na tomto bále bola vtedy najkrajšia zo všetkých tanečníc Hedviga. Taká krásna ako ty. No. A preto nečudo, že sa do nej zalúbil jeden strašný rytier. A povedal, že si ju vezme za ženu. Ale ona povedala, že ho nechce, lebo mala rada iného. Ale ten strašný rytier strašne dobiedzal, až ona povedala, že radšej vyskočí z okna, ako by sa mala stať jeho ženou. A vyskočila? Vyskočila a... A nič sa jej nestalo. A vieš prečo? Lebo vtedy pod hradom rástli divoké biele ruže. A ona do nich spadla ako do veľkých bielých
maminých voňavých perín. Len malíček si zlomila o jeden taký ružový trň. Páčila sa ti táto povesť? Áno. No, je to povesť o tom, ako dobrá príroda pomáha dobrým ľuďom. A takýchto povestí o Spiskom hrade a Podhradí a o Spiši vôbec je celá hrba. Ak chceš, tak ti ešte jednu poviem. Chceš? Tak dobre. Raz v jednej krčme na Sivej Brade bola zábava. Hrala tam muzika, stoly sa prehýbali od jediva a pitia, všetci sa veselili, zabávali a tancovali a zrazu sa otvorili dvere a vošiel neznámy, otrány tulák. A keď poprosil o kúsok chleba, hodovníci ho z krčmy vyhodili, ba dokonca ešte za ním zatvorili dvere. A vtedy sa ten nešťastný tulák obrátil k lakomej krčme a zahrozil jej pesťou. A povedal, bodaj by sa táto krčma celá prepadla. A vtedy zahrmelo, otvorila sa zem a krčma s hodovníkmi a s hrajúcou muzikou sa na skutku pod zem prepadla. Ešte dodnes je tam počuť tú hrajúcu muziku, ako tam vyhráva hlboko pod zemou. My ale vieme, že tam nevyhráva muzika, ale že tam hrá živá liečivá voda, ktoré je tu naokolo veľmi, veľmi veľa. Ako krásne sa to počúva. Až sa vrátim, porozprávam všetko detkovi. Určite o tom ešte nepočul. Levočaje okolie má veľa pokladov. Kto ich raz uvidí, veľa na ne nikdy nezabudne, hovorí vždy ocko. Koľko zvedavcov k nim už odviezol a ja som strašne zvedavá. Mama vraví, že od prírody. A tak som sa zatúlala do spišskej kapituly neďaleko Levoče. Hlavný oltár je tiež krídlový gotický, ale pôvodne sú len krídla z toho konca 15. storočia. Der Hauptaltar ist auch gotisch, Flügelaltar, aber leider aus dem Ursprung sind nur die Flügel erhalten geblieben. Tie tri sochy sú viackrát prepracované. Dobrý deň. Ahoj. Ujo, vy kreslíte? No, si ty ale krásne zvedavá. Kreslím. Aj fotografujete? Aj fotografujem. Ale ja kreslím a fotografujem iba to, čo už namalovali a postavili inakší, väčší, bradatejší a talentovanejší umelci, ako som ja, vieš. A ja o nich možno vydám knižku. Aj knižka sa vydáva? No, samozrejme. Bola kto vydáva céry a bola kto knižky. Ale keď sa vydá taká pekná knižka, tak to je krajšie, ako keď sa vydá céra. No? A ja ti tie najkrajšie obrázky z tej knižky teraz ukážem. Chceš? Áno. Tak poď. Dobre sa pozeraj a počúvaj, lebo tu rozpráva nielen svetlo, ale aj ticho.
A vieš, ako dlho, predlho je to tu také krásne? Od roku 1490. Tento oltár vznikol vtedy v dielni majstra Pavla z Levoče. A pozri sa na tie krásne znešené obrazy na krídlach toho oltára, vidíš? To maloval taký veľký neznámy umelec. Prečo neznámy? No, neznámy preto, lebo nepoznáme jeho meno. Lenže v umení to nie je dôležité meno, aj keď si to po niektorí myslia. V umení je dôležité to, čo ten umelec vytvorí. Tak sa dobre pozeraj. Babkin dvor je iný ako detkov na Záhorí. Tu na východe sa slnko ako si priamo pozerá dolu, aj cez okno na babkinu podlahu. Babka sa už k nej nevládze tak zohnúť, ako my s mamou. Vieš, vnúčka moja, to tak bolo takedy. Ja som sa učila šiť, mala som 14 roky a už som sa učila šiť. Pracovala som za 2 roky zadarmo, celkom zadarmo. A potom po 2 rokoch mi dali na mesiac 40 korún. Teľo som, taký plat som mala. A potom zaś podvyšili mi na 20 a mala mi 60. A otec nebohý môj povedal, tá za 60 korún nebudeš robiť. Tak mi kúpil nebohý otec tento stroj. A potom som mu začala šiť sama doma, takže som daco vecej zarobila. Tak som sa trápila za celý svoj mladý vek. Tak som šila i deky, i zahlavky, i šaty, všetko, čo mi znala, toto mi šila. Vieš, divka moja, šikovné ruky, hotový poklad. Manko, do ktorej chyže to šijete? Tátu do tej zadní. Ako sa má Janko? Nuž, Janko sa má dobre, ten chodí po svete. Hej. Najviac sa teším, keď Katku vezne. Keď Katku vezne. Na Záhorie je blízko. Hej. A dedo je veľmi rád, keď Katka príde. No, tá pravda. Pochodí s ním, po záhrade dedo vartáša robí, všeli čo jej poukazuje, poučí ju. No. To už nie ako my mladí, my už nemáme čas. Leto plné slnka, to sú prázdniny, na ktoré som sa tešila po celý rok. Okolo je stále čosi nové, čo ma priťahuje. Všade dobre a doma najlepší.
slnko dáva silu obiliu, je žeravé ako rozpálené železo, ktoré tiež preslávilo tento kraj. Robotník sa delí o železo, roľník o chlieb a od babky viem, že chleba neubudne, keď budeme šikovnejší a zem láskavejšia. Ďakujeme ti, Zemička, za to, že nám z teba narástlo zlato. Ďakujeme ti, Zemička, za to, že nám z teba narástlo zlato. Ďakujeme ti, Zemička, z lásky, že nám z teba narástli klásky. Ďakujeme ti, Zemička, z lásky, že nám z teba narástli klásky. Výborne. Ej, gazdo náš, daj ty nám odomáš. Daj ty nám ho z lásky. Ej, daj ty nám ho z lásky, zbierajíme klásky. Ej, vidí ku nám gazdiň, vidí s kolačkami. Bo sme si uvili, bo sme si vyžali žitko za humnami. Šumný venec sme uvideli, šumný. No a my tak vieme, každý rok venec, pekné kvety, červené. To je symbolom našej žatvy, Katka. Najkrajšie býva v nížine východ slnka, hovorieva babka. Ozaj, koľky ani raz neuvidia tú krásu, lebo spia. Príde presne na sekundu. Zdá sa ti, že spod zeme vychádza čarovný luster. Až naraz je tu. A potom už je deň ako včera. Tak prišla jeseň. Čas hojnosti plodov v sadoch i na poliach. Osireli letáčiky na úloh. K horám sa pritisol chlad a k nížinám zubaté slnko.
Ide poštár neposlaný, nesie lístok nepísaný. Nik sa na nepýta, ani ho nik nečíta. Drahý detko, posielam ti pozdrav zo školy v prírode. Boli sme na prechádzke v lese. Zo stromov padali listy ako zlaté dukáty. Šuchotali nám pod nohami. Je iné kráčať do školy po líste, ako doma po asfalte. Tie najkrajšie listy som ti chcela namaľovať. Ale nemám také pestré farbičky. A tak ti ich prinesiem, až sa vrátim. Vyplašila som ma ježka, čo sa pod nimi chcel schovať. Súdruh učiteľ povedal, že si hľadá úkryt, v ktorom by prezimoval. Detko, tu pod Tatrami je tak krásne. Škoda, že nie si so mnou. Dni sú už kratšie. Slniečko mám viac za chrbátom. Je čas oberačiek vo Viniciach. A ja oberám posledné strapce hrozna. V záhradke mi kvitnú ešte dálie, georgíny a jastry. A zo dňa na deň menia farbu aj zimné jablčka. V noci sa ohlásil mrázik. Pozberal som orechy a poslednú papriku v skleníku. Jeseň je plná premien a čarovania prírody. Je časom uloženia plodov. Rozorné polia brázdia traktory, príroda sa uberá k zimnému spánku. Hoci býva cez deň ešte pekne, od zeme už cítiť chlad. Stromy i ja ho cítime v kostiach. Celková poveternostná situácia. Brázda vysokého tlaku vzduchu nad strednou Európou sa pomaly vyplňa. Predpoveď počasia na sobotu a nedeľu. Slnično a jasno, v horských polohách polooblačno a občasný dážď. Nočné teploty 4 až 6 stupňov, v nedeľu okolo 8 stupňov. Denné teploty 11 až 13 stupňov. Juhozápadný vietor 3 až 6 metrov za sekundu. Dnes ráno padal biely sniežik. Tešili sme sa, ale nepočkal do konca vyučovania. Mnohé vzniklo tu, v tomto kúte, v lone krásnych hôr. Krása lúčných kvetov, nežná a jemná, sa preniesla do ornamentov vyrezaných v dreve, či do výšiviek na bielom plátne. Ešte by sa nejedna takáto výšivka našla v truhliciach starých mám. Priniesli si aj šikovnosť hospodára a húžev na to, podobne ako ovečky, sa zahryzli do pôdy vysoko v horách. Odtiaľ zišli len vtedy, keď bola veľká zima, dolu, do doliny, kde mali krásne, malé, učúpené chalúbky. Mnohé tu poznávam po prvý raz. Ľudia, čo tu žijú, sú veľmi dobrí. Ani sa nedivím, keď sa narodili v takom krásnom kraji. Nielen súdruh učiteľ, ale aj oni nás prevádzali na našich prechádzkach. Ten názov tých hôr Pieniny vznikol z toho pôvodu, že ten vápenec v tej vode sa rozpúšťa a z toho vápenca sa tvoria na tej vode tie peny. A druhá verzia je taká, že za dávny čas ťahol ten starý národ Kelty. Oni mali názov ako hora Pena, takže z toho slova vznikol ten názov ako dnešní Pieniny. Hory vyronili hojné prúdy bystrín. Bludnú dravú vodu, čo tlačila pred sebou balvany, premenili na rieku. Štrkovými nánosmi zaniesla kotlinu pred sebou a sama sa do nej zarezala nemilosrdne, hlbšie a hlbšie. A na čo svojim čelom po ceste narazila, predrala sa tým, aby tam v rovinách tiekla pokojnejšie.
A ja vám přelozem, ale je sa najčešie počiť. Do ktorú babské ľato še skončil. Mám tu teplo, môžete v izbe, ale lebo na podu drevu nevtúmaš tu zima, a treba kláš. Vieš, Kátka, my tu s otcom rozprávame tak po gorácky na reči, bo tu bývame v obci Lesnica pri Dunajci a za to, nakedy boli za dávny čas samé lesy, preto to meno Lesnica. Naši pradedovia, dedovia splavovali po Dunajci drevo až do Baltického mora. Aký máte pekný kroj? No, to máme tie povodné vyšívky a taktiež aj ten na tom klobúčiku, čo mám, to sú tie morské mušle, lebo tí naši dedovia, pradedovia, keď sa raz plavili s tým drevom ku Baltickému moru, tak si tu jednu morskú mušľu pripevnili na klobúčik. Taktiež máme tu tie povodné vyšívky, imitácie tých povodných kvetov, čo tu rastú v Pieninách. Zvlášť ten králik Zavadského, to je endemit. Nerastie nikde na svete, len tu v Pieninách. Predpoveď počasia na dnes. Polooblačno až oblačno, miestami snehové prehánky, najmä na severe územia. Prišli aj dni plné dažďov, mokra. V horách vytrvalo padal dážď, stekal v riavach a ničivou silou stiahol všetko, čo naokolo postavil človek. Preto mu ľudia do cesty postavili hrádze, spútali jeho silu, aby im navždy slúžil. Možno aj do tvojej izby, na tvoj stôl i nad postielku priteka táto tajomná sila v podobe elektriny a svieti ti tenkým vláknom žiarovky do otvorenej knižky. Jeseň sa nás všetkých dotkla. Ako kúzelník kúzelnou paličkou premenila nás na čisté listy, do ktorých si napíše svoje verše. Hrkocú cestami vozy jesene. Smutno si spieva vietor po bodľačí, hmlou horami tiahnu jelene. Temné je nebo, zachmúrené v plači. Múdrosti nás všetkých jeseň naučí. Treba si uctiť, hoci riedke lúče, a objať ich mocne v náručí. Jeseň má ku nám všetkým kľúče. Je to pravda. Príroda nás všetkých premenila na básnikov. Pastierom na holiach sa končí sezóna a hoci by im bolo akokoľvek ľúto za pokojom na salaši, spúšťajú sa dolinou do dediny, k rodinám, k teplej piecke. Na poliach je pod kryváňom rušno ako na jar. Ibaže je cítiť spálenú vňať. Nikdy by som neverila, koľko šikovných rúk sa tu zíde. Ako v rozprávke o detkovi a babke, čo ťahali repu.
Drahý detko, v noci som mala sen o tajomnom újovi, čo hral na orgán a namiesto nót mal zlaté listy. Ťahala som mu mechy naplnené hmlou. Rozliela sa ako mlieko. Vôbec som sa ráno nedivila, že bola všade dookola. Človek mal k horám od dávna úctu a pod Tatrami to platí dvojnásobne. Bál sa ich, pretože v nich videl sídlo skôr zlých ako dobrých duchov a prírodných síl, ktorým nerozumel, ktorým sa najmä v zimnom nečase nevedel brániť. Prví do nich tajne vkročili hľadači pokladov, zemských kľúčov. Mnohí tu zablúdili a zaplatili životom. Nielen v dobách minulých, ale aj dnes človek nesmie podceniť prírodu, ktorá vie byť láskavá, ale rovnako prísna k tým, ktorí podcenia jej zákony. Ty musíš byť veľmi bohatá, keď máš toľko zlatých dukátov. Čo si za ne kúpiš? Neviem. To sú lístky do môjho herbára. Aha, do herbára. A čo keby sme tento lístok zobrali? Predstav si, že by si s ním nastúpila do vlaku, ukázala ho Ujovi sprievodcovi a on by ťa zobral do prostriedku zimy, čo? To by bolo. Aký je tento lístok? Gaštanový. A vy viete, aký je tento? Samozrejme. Javorový.
musíme hovoriť tichšie. Prečo? Prečo? Pod týmito listami spí Ujo Trubač s takou mosadznou trúbou a nesmieme ho zobudiť. Ale prečo? Keby sme ho zobudili, vstal by, zatrúbil by na tej svojej mosadznej trúbe a bol by koniec jesene. Už vieš? No. Drahý detko, naša škola v prírode sa skončila. V horách napadol prvý sneh. Asi sme neboli celkom potichu a zobudili sme Trubača, čo spal pod lístím. Teším sa na teba a na to, že už nebudeš sám, ako ten strom, čo som videla v horách. Predpoveď počasia na sobotu a nedeľu. Zamračené, cez deň časom zmenšená oblačnosť a snehové prehánky. V nedeľu prevažne polojasno. Nočné teploty okolo -5 stupňov, najvyššie denné teploty -2 až 0 stupňov Celzia. Upozornenie všetkým vodičom motorových vozidiel. Na cestách severoslovenského kraja, najmä v okrese Dolný Kubín, sa budú tvoriť záveje. Teším sa na tých pár dní voľna, ktoré strávim s mamou tu na Orave. Škoda, že ocko nemohol ísť s nami, lebo nie každý môže opustiť svoje povinnosti cez sviatočné dni. Zime mráz nejednú tvár zmení, len čo sa vystrčí z tepla. V čase Vianoc, keď prinesieme domov borovicu, naša izba rozvonia ihličím a teplom. Detko vždy hovorí, že je to chvíľa pre pokojné užívanie celoročných plodov zo stromu roka. Vianoce sú sviatky pokoja, mieru a ticha našich snov.
Akí sme nedokonali. Zatiaľ, čo zvieratá hrejú v lese ich kožušky, my si kupujeme baranice, oteplovačky, rukavice a šály. Vyliezame na kopce a spúšťame sa z nich na sánkach, na lyžiach. Škoda, že tí, čo projektovali zemeguľu, postavili kopce mimo mesta. A tak za nimi treba cestovať vlakmi, autobusmi a autami. Váš manžel nemohol tu prísť? Nemohol, lebo má veľa roboty. Musí byť v práci, robí šoféra na diaľkovom autobuse a tak musel vziať službu naviac za svojho kolegu, takže sme museli pricestovať sami. Ale som veľmi rada, že sme sem prišli. Veľmi som chcela Katke ukázať Oravské Vesele, lebo je tu krásne a chcela som, aby si aj zimných prázdnin trošku užila, snehu, aby všeličo videla, zvyky, tradície. Áno, toho snehu tu ale máme vždy dosť. Niekedy toľko napadalo, že keď sme išli do kostola, išli sme takým chodníčkom jeden za druhým. A ten, čo šiel na samom ostatku, by šiel aj chytrejšie, ale sa mu nechcelo do toho snehu až popazísť. Na tie Vianoce to tie deti mali radosti, viete, vždy. Keď som bola ešte taká neveľká, išli sme po spievaní a tak sme si s devčatami rozprávali, ideme tam do tých bohatších, tam nám viacej dajú. Ale sme sa niekedy aj sklamali, lebo sme išli po snehu až hore po samé Kerky a keď sme tam zašli, spievali, trasli sme sa od zimy a vyniesli nám grajciar. Išli sme skoro plačúci zase do druhej chalupy a keď nám už dali šestak, to sme boli radi. Ani som doma nevedela, čo už mám za to kúpiť, keď som už mala korunku. Tak som bola rada. Ľudia si všeličo odpustili pred začiatkom nového roku. Možno ich očistil sneh, biely ako cukor. Aj naši známi, na ktorých som sa od vlanejšej zimy tešila, nás privítali sviatočne. Ujo, a ako sa volá tento nástroj? Gajdy. A z čoho je toto? To je z kozy. Z kozy? Áno, to sa stiahne dolu ako i zo zajaca. Toto sú predné nohy, to je jedna, to je druhá, zadné nohy sú odrezané.
a tuto je ako hlava. A čo znázorňuje táto hlava? To je ako koza. Aha. A toto je, skladá sa to ako z gajdice, z tejto hlavy a toto je ako bas. A skade pochádza tento nástroj? Tento nástroj pochádzal ešte z Janošikovskej doby. Či zaveje vietor, alebo zavládne ticho, sviatky sú tu, Oravskom Veselom, vždy plné radosti. Každý, kto vládze, postaví sa na nohy. Aj teta Ganobčíková so svojimi žiakmi rozdáva ostatným radosť. Tak to skúsim ešte raz. Katka tiež rada spieva. A Veru by mohla chodiť do takého súboru, ako je ten váš. Len neviem, či by sa vedela zrieť svojich záľub, ktoré má v meste. Joj, naše deti tiež majú rôzne záľuby. A predsa dokážu to nechať kvôli súboru. Pretože keď chodia za piesňami, za hrami alebo niečo iné, čo zisťujeme, za starými ľuďmi, poznajú veľa zaujímavého a sú potom šťastné a spokojné. Práve prostredníctvom práce v tomto súbore zoznamujú sa s históriou tejto obce, ktorú nikdy predtým nepoznali. Stretávajú sa so starými, zaujímavými ľuďmi. No a mnohokrát poznajú predmety, ich pomenovanie, ktoré nevideli a o ktorých nevedeli, na čo slúžia. Ujo Ústupský, ktorého široko ďaleko poznajú, mi vyrozprával, ako to bývalo v Dreveniciach našich starých otcov. Tu navôkol je všetko zachované tak, aby tým, čo prídu, názorne ukázalo, ako sa žilo kedysi. Ale v nejednej oravskej izbe takýto skromný nábytok nájdeme podnes. V tejto horárni žili manželia Ľachovci, ktorí vychovali 24 detí. Už nebolo to veru ľahké, lebo doba bola ťažká, a bolo treba sa obracať. Sám náš veľký básnik Pavol Orsák Hviezdoslav, keď sem vkročil po prvý raz v roku 1879 a uvidel život statočných ľudí, ktorí tu žili, cítil sa nesmierne dojatý. Inšpirovaný ich životom, pustil sa do písania nevšedného príbehu Hájnikovej ženy. Ale o ňom sa, milá Katka, ešte budeš učiť a sama poznáš údel oravskej ženy tých čias, uprostred drsnej, ale láskavej prírody. Pretože náš kraj nemal pre nás Oravcov, pre všetkých dosť chleba, rozprechli sme sa po svete ako oknári, drotári a podomovní. Plátali hrnce. Na Orave bolo dosť drôtu a kto mal ľahké krpce a netrápil ho záduch, tak sa mohol vybrať pešo cez hory. A takýto tulák Katka, čo si do sveta šiel po svoje univerzity, zatúral sa k Visle, aj k Dunaju na pltiach, až k Čiernemu moru.
Vodiaček nám ušiel z obory, využil tú možnosť, že chlapi opravovali plot a my ho musíme dostať zase naspäť. Les býva v zime veľmi romantický a príťažlivý. Vie znepríjemniť život nielen nám, lesným robotníkom, ale aj zvieratkám. Preto ich musíme prikrmovať. A na Vianoce my môžeme prilepšiť a dáme im taký darček, jablčko alebo takú maškartu nejakú. Zebeše vám dažile čelicky, jako v leše jedlicky. Becovsky, jako v leše bucovsky. Jensminek klošnité a vovie střešnité. Kapusta glovato a švabka bulato. Zebešte mieli co třeba a nikdy vám nechybělo chleba. Dobro jož a pinienze gož. Vinšujem vám na vostatek, zebeše vám dažil statek. Deti hrali, keď mali v zime voľno? No, deti, keď mieli voľno, to jedne še lyžovali, jak mali lyže. Drugie še vožili na soneckak. No a to tak jedno za drugim to šlo. No, ktoré mal sonecky, to na soneckak. A ktoré na lyžak, to na lyžak, no. Povedz to, Katka, po slovensku, lebo ona je z Bratislavy. Veru. Dobre, no tak Katka, ja ti to poviem po slovensky. Ktorý mal lyže, tak sa lyžoval. A to tie lyže zrobili z dosah, lebo z brezu zoťali a to varili v teplej vode, v takom veľkom hreci, aby to ohli trošku, aby sa im to do sňahu neborilo, vieš. A potom zase na sanočkách. To by šli na kopec desík a zvažali sa, spúšťali sa z toho kopca dolu. Deti sa sánkovali na gnátkach. A čo sú to gnátky? Gnátky, Katka, to sú také sane kratšie, vieš. A to na tom vozevali ľudia kamene, stavali stodoly, maštálie, hubna, to nalamali v kamenolomách toho kameňa a to na tom vozili, vieš, tu dali také vlahčuhy na to a to vozili. A zase sme vozili drevo do Jasenice, do námestova na tom. Sa zapriali konie, 2 konie, kto mal 2, to na paru koní to zobral na tie gnátky a to vozil na tých gnátkach. A potom zase boli také kratšie sanie, či vlastne dlhšie. A to zase šli na jarmak, naši otcovia. Do Trstenej, na Mestove bol na Šimona Judy, v Trstenej bol taký martinský jarmak, ten bol pred sviatkami, to chodili nakupovať, ktorý mal peniaze, ten gazda, to darčeky kupovali pre deti. No ako mohli, tak no, biedu. Ktorý nemal sanky, ani gnátky, ani lyže, šmykali sa deti po ceste, nejaký kopček bol, to všetko šmykali, rodičia na nich kričali doma, lebo tie krpce drali. No, a veď to aj dnes deti robia. Áno, ale boli veselé a šťastné, viete, také boli šťastné deti, sú veselé. Aj radostnejšie boli tie sviatky vtedy, no. Tak, ja viem, chodili po tie obloky, spievali, vinšovali, vieš, a tak radostnejšie to bolo, veselšie, ako teraz tak to. Tie tradície sa dosť hodne zahadzujú už.
Ale my snad ešte tu v našej obci chceme tú tradíciu, že ju udržíme, pokiaľ budeme vládať, a potom zase to prenesieme na vnúkov, na pravnúkov a tak ďalej a tak ďalej. No. O našom oravskom ľude, o našich predkoch je známe, že všetky zvláštne prírodné javy prirovnávali k osobám, bytostiam neskutočným, záhadným a spájali ich s denným životom. K týmto javom si potom ľud vybájil povesti, ktoré sa tradovali osobným podaním z generácie na generáciu a mnohé sa nám zachovali až do dnešných dní. Žeravé uhlíky svietia ako tajomné poklady. Zahľadíš sa do nich a zazdá sa ti jeden príbeh ako mne, že som hrnčiarova dcéra, ktorá šla na zámok predať svoje džbánky. Strechy sú schované pod perinou. Chúďance vtáčiky neraz zaťukajú na okno a starší ľudia povedia, že príde host. A nezabudnú na okno nasypať omrvinky. Oravská priehrada je naše malé more. Na hladine neskotria naozajstné lode. Z roľníkov sú kapitáni a naopak. Na jeho dne spia ako lode zatopené drevenice. Lebo ľudia nechceli opustiť svoj rodný kraj, ešte aj vtedy, keď mali do pol izby vodu. Čakali, že múr nevydrží, ale vydržal. Voda pomáha vyrábať už aj počítače a rozlieva kov.